Pozreli ste sa niekedy do očí divokého zvieraťa. A myslím tým naozaj pozreli, nielen letmo zazreli pri prechádzaní. Čo ste videli? Bola to inteligencia? Bol to strach? Alebo to bolo niečo iné, niečo, čo vás prinútilo zamyslieť sa nad našim miestom v tomto svete? Často hovoríme o ľudskej nadradenosti, o našej inteligencii a pokroku. Ale sme skutočne nadradení. Alebo sme jednoducho zabudli, že aj my sme zvieratá, neodmysliteľne prepojení s tou istou prírodou, ktorú sa snažíme ovládnuť? Mal som tu nesmiernu česť stráviť svoj život dokumentovaním prírody. Od bujných dažďových pralesov až po zamrznutú Arktídu som bol svedkom neuveriteľnej rozmanitosti života na Zemi. A znova som si s pokorou uvedomoval, že sme len jedným druhom z miliónov, pričom každý z nich má svoju vlastnú jedinečnú úlohu v spletitom tkanive života. Žasneme nad rýchlosťou geparda, zrakom orla, obrovskou veľkosťou veľrýb. Sme ohromení zložitými sociálnymi štruktúrami mravcov a včiel. Napriek tomu často nevidíme odraz týchto vlastností v nás samých, ozveny nášho spoločného pôvodu v živočíšnej ríši. Staviame mestá, píšeme symfónie, posielame rakety do vesmíru. Tieto úspechy sú nepochybne pôsobivé, ale neprišli na úkor niečoho iného? Neprinútili nás v honbe za pokrokom príliš sa vzdialiť od nášho prirodzeného pôvodu? Nezabudli sme, že nie sme oddelení od prírody, ale sme jej súčasťou? Príroda nie je len zdrojom, ktorý treba vykorisťovať. Nie je to len kulisa pre naše ľudské drámy. Je to samotný základ, na ktorom spočíva naša existencia. Vzduch, ktorý dýchame, voda, ktorú pijeme, jedlo, ktoré jeme, to všetko sú dary od prírody. A predsa s nimi zaobchádzame ako s tovarom, ako s niečím, čo sa dá kúpiť, predať a spotrebovať bez toho, aby sme sa nad tým zamysleli. Znečisťujeme naše rieky a oceány, klčujeme lesy a vypúšťame škodlivé plyny do atmosféry. Narúšame ekosystémy, vytláčame živočíšne druhy do záhuby a meníme samotnú klímu našej planéty. A prečo? Pre náš vlastný krátkodobý zisk, pre ilúziu pokroku, pre snahu o to, čo považujeme za lepší život. Človek si nemôže pomôcť, ale musí sa pýtať, čo si o tom všetkom musí myslieť matka príroda. Ona, ktorá živí život na tejto planéte už miliardy rokov, ktorá bola svedkom vzostupu a pádu nespočetných druhov, ktorá to všetko sledovala s trpezlivosťou a gráciou. Čo si musí myslieť o svojom najinteligentnejšom výtvare, o jedinom druhu, ktorý je schopný pochopiť krehkú rovnováhu prírody a predsa sa zdá, že je odhodlaný ju narušiť. Možno nás vidí ako deti, ktoré sa ešte len učia, ktoré ešte len robia chyby. Možno chápe, že naša schopnosť ničenia je porovnateľná len s našou schopnosťou milovať, súcitiť, tvoriť. Alebo možno len čaká, čo urobíme ďalej, či sa poučíme zo svojich chýb, alebo budeme pokračovať cestou sebazničenia. Odpoveď sa samozrejme skrýva v nás. Máme moc vybrať si svoj vlastný osud, rozhodnúť sa, či budeme naďalej vykorisťovať a ovládať prírodu, alebo sa budeme snažiť žiť s ňou v harmónii. Môžeme sa rozhodnúť byť generáciou, ktorá konečne pochopí prepojenosť všetkých živých tvorov, generáciou, ktorá si uvedomí, že zdravie našej planéty je neoddeliteľne späté s našim vlastným.